Po dvojročnej prestávke sa konečne všade organizujú plesy a zábavy. Z piatku na sobotu sa plesalo aj na strednej škole v Žarnovici, kde svoj už v poradí tretí ples organizoval mestský mládežnícky parlament. Sme veľmi radi, že po tej, ktorá už skončila, teda tá korona, že sme sa dokázali zísť aj v takomto počte a myslím si, že 55 hostí je úplne super číslo, takže sme veľmi radi, že každý prišiel a že sa zabavíme spolu. Pod taktovkou DJa Marka sa prítomní skvele zabávali. Samozrejme pripravený bol aj oficiálny program. Tak v podstate taká klasika, ako sú zvyknutí, teda tí, čo už tu sú tretíkrát, tak tí vedia, čo ich čaká. Je to tanečné vystúpenie súrodencov, ktorí tancujú profesionálne a spevácke vystúpenie Mati Forgačovej taktiež profesionálne. A v podstate ideme takouto štandardnou, nejaký ten stoličkový tanec, nejaká zábava, tombola samozrejme bohatá a veľa, veľa zábavy. A ako sa bavíte na dnešnom plese? Veľmi dobre. A je to váš prvý ples tento rok? Nie, my tradične každý rok, čiže už tretíkrát. Áno. Ako sa bavíte na dnešnom plese? Výborne. Výborne, zatiaľ super, paráda. A je to tento rok váš prvý ples? Áno, prvýkrát. A plánujete sa zúčastniť aj nejakých iných? Ako ešte raz? Nerozumiem. Plánujete zúčastniť nejakých iných plesov? Áno, áno. Plánujeme. Vo veľkých vozokanoch. Ako sa bavíte na dnešnom plese? Zatiaľ veľmi dobre. Už sa nebavíme, keď ste nás vyrušili. A je to váš prvý ples tento rok? Áno, náš prvý. Áno. A plánujete sa ešte nejakých zúčastniť? Už nie, lebo tento je najlepší. Žena rozhodla. Aj keď navonok na zábave alebo programe nebolo nič poznať, ale aj tu organizátori museli pre zdražovanie upustiť zo svojich plánov. Veľa vecí sme mali lepšie naplánovaných. Akých? Napríklad mali sme mať samostatne videozáznam, taký lepší, respektíve taký dlhší, lebo predtým sme mali taký veľmi krátky zostrih, čo nám robil jeden kamarát. A teraz sme mali mať taký, že na zapamätanie si taký dlhší, tak to sme museli úplne zrušiť. Mali sme naplánované aj nejaké ďalšie ešte vystúpenia. Takže cena lístku je tiež výrazne vyššia ako bola. Všetko to spravili tieto ceny, ale sme tu, to je dôležité, že po tej dvojročnej pauze konečne je nejaký novoročný ples.